zákon príťažlivosti versus manifestácia alebo manifestovanie. Aký je v tom rozdiel a ktorý môžete použiť alebo ktorý by ste mali použiť? To je taká veľmi častá otázka alebo veľmi častá dilema ľudí, keď sa začnú zaujímať o silu myslenia a teda o ovplyvňovanie reality, o používanie vlastných myšlienok preto, aby si splnili do ich života ich vlastné ciele a vlastné túžby respektíve aby pozmenili svoj svet tak, ako sa im páči. Aký je rozdiel medzi zákonom príťažlivosti a manifestáciou? Tieto dva pojmy sú veľmi veľakrát zamieňané a veľmi veľakrát vnímané iba ako synonymum. Jeden aj druhý pojem vás v podstate učí to, ako si môžete premeniť vlastné sny do vašej reality, lenže obidva pojmy pomenúvajú v podstate niečo iné čo vzájomne vždy bude fungovať a spolupracovať. Takže zákon príťažlivosti je koncept, ktorý opisuje nasledovné. Podobné priťahuje podobné. A zákon príťažlivosti sa deje neustále. Čo to znamená? Keď si budete myslieť nejaké myšlienky, nejakú myšlienku plnú strachu a obáv, tak zákon príťažlivosti zabezpečí to, že k vám budú prichádzať ďalšie, pozor, myšlienky, plné strachu a obáv myšlienky, ktoré budú zodpovedať podobnému energetickému náboju danej myšlienky. Na druhej strane, tak tiež, ak si práve teraz začnete myslieť alebo vyberať myšlienky, ktoré sú krajšie, príjemnejšie, tak zákon príťažlivosti zabezpečí to, že do vaše mysle začnú prichádzať nové myšlienky, ktoré budú podobné tej myšlienke, ktorú ste mali, ktorú ste držali, na ktorú ste mali zameranú pozornosť. Čiže zákon príťažlivosti zabezpečuje magnetizmus vašich myšlienok a vy si vyberáte smer vašich myšlienok. Tieto myšlienky ako keby nabalujú energiu, vzniká energetické momentum a majú stále väčšiu silu a stále väčší magnetizmus. Takže čím beží čas, čím viac sa sústredíte na jeden typ myšlienok, o to viac tie myšlienky začnú valcovať vašu hlavu a už sa vám bude ťažšie vystupovať z toho smeru myslenia a meniť smer vášho myslenia. Zákon príťažlivosti taktiež berie vohľad ohľad aj ako keby pocity a vaše emócie, pretože každá myšlienka, ktorú máte, podporuje nejaký typ pocitov vo vašom tele. Logicky, myšlienka, ktorá je pre vás plná obáv a strachu, tak vyvoláva nepríjemné pocity vášho tela a to je taký začarovaný kruh, začarovaný magnetizmus. Takže myšlienky ku vám budú stále prichádzať, ktoré budú podporovať tie pocity a tie pocity budú podporovať tie myšlienky, ktoré máte vo vašej mysli a ktoré sú ku vám magnetizované. Zákon príťažlivosti taktiež vo vašom živote zabezpečuje to, že o čo sa zaujímate, to bude do vášho života priťahované. Aké topiky, aké témy, aké zaujímavosti vás zaujímajú, toho budete vidieť a vnímať a bude ku vám magnetizované stále vo väčšom množstve. Povedzme, že vás začne zaujímať zdravie ľudské telo, fungovanie ľudského tela. Zrazu ku vám prichádzajú rôzne články, nápady, knihy, myšlienky, ľudia, ktorí sa o také témy zaujímajú. To Té je zákon priťažlivosti. Zákon priťažlivosti je o tom, že podobné priťahuje podobné. No dobre, a čo je teda tá manifestácia? Čo je to manifestovanie? Čo je tá zmena reality, o ktorej drienik veľmi často hovorí? Manifestácia alebo manifestovanie je koncept, ktorý opisuje nasledovne. Môžete to pod, poznať teda aj pod pojmom ovplyvňovanie reality alebo transurfing, alebo shifting, alebo dokonca niekedy aj kvantovanie. Manifestácia opisuje zmenu reality inak. Manifestácia je o tom, alebo vedomé manifestovanie je o tom, že vy sa prelaďujete na realitu, ktorú chcete žiť. To nie je o priťahovaní situácií a veci. To nie je o tom, že vy si pritiahnete do života svoje vysnívané auto. To je o tom, že sa preladíte na realitu, kde to auto máte, kde na ňom jazdíte, kde ho vlastníte. To nie je o tom, že k sebe priťahujete peniaze, lebo zákon priťažlivosti. To je o tom, že sa prelaďujete do reality, kde tie peniaze máte, kde ste tou bohatou osobou. A teda čo je základným kľúčom? Toto video malo slúžiť iba ako opísanie rozdielu medzi manifestovaním a zákonom príťažlivosti, ale aby som vám, to dal, aby som vám v tomto dal aj nejakú prídanú hodnotu, tak základným kľúčom je uvedomenie si, že vy nemáte tie veci, ktoré chcete, nemáte tie zážitky, nemáte vyriešené tie problémy, nie ste zbavení tých starostí, nemáte tu hojnosť, blahobyt, peniaze, prácu, lásku, zdravie, bla, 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 čo všetko, pretože nie ste tou osobou, v tej verzii reality, do ktorej chcete ísť, ktorou chcete byť. Vy nie ste ešte tou osobou, tou osobnosťou. Takže na vás je, aby ste začali byť tou osobou a tou osobnosťou, ktorá sa nachádza v tej verzii reality, do ktorej chcete byť. Takže ako tá osoba premyšľa, ako tá moja najlepšia, ako tá moja najlepšia verzia, ako tá bohatá verzia, ako tá šťastná verzia, ako tá zalúpená verzia premyšľa, ako sa cíti, aké má myšlienkové pochody, ako sa rozhoduje, čo robí, ako sa nesie, ako vyzerá, ako sa správa, akým veciam sa venuje. Aj na vás, aby ste toto všetko rozkúčovali a začali sa k tomu približovať. Zadanie vášho cieľa, to je to, kam chcete ísť, kým chcete byť, uvedomenie si toho, pomenovanie to afirmáciou alebo vizualizáciou alebo využitím inej techniky na manifestovanie. Toto, čo som vám práve povedal, je opisanie cieľa, je definícia re verzie reality, do ktorej sa chcete presunúť do ktorej chcete ísť, do ktorej chcete smerovať. To je ako keby ste kapitánom v lode, ktorý chytí kormidlo a začne hľadať ten správny ostrov, kam má smerovať, ktorý vie, k čomu sa vyhnúť, k čomu nie, kde sú nebezpečné skaly, kde sú nebezpečné prúdy, kde je aké počasie. Vy ste ten, kto chytí potom do rúk kormidlo, keď si zadáte cieľ a viete ho pomenovať a začínate na neho pravidelne myslieť, tak ako keby to už máte, ako keby to už žijete. Začnete si to pravidelne predstavovať, tak ako keby to už je ale váš pocit je potrebný. Pocit spokojnosti, pocit bezpečia, pohody, vyrovnanosti, pocit neutrality, stoické myslenie, to je ten pocit pohody, ktorý potrebujete. A keď budete mať ten správny pocit a tú správnu víziu, ten pocit zabezpečí to, že rozprestriete plachty na tej krásnej lodi, na tej jachte a zafúka do nich vietor. Ten správny pocit, tie správne vnútorné naladenia, ten váš stav, že nie ste už reaktívni, že sa len tak nerozčulíte, nenahnevate, nesklamete, nefrustrujete, nie ste nervózni a ste vyrovnaní, ste v pohode, máte pocit pohody, to je ten vzduch do tých plachiet, a to, že viete, kam smerujete, je práve to kormidlo, to kormidlovanie. Na zákon príťažlivosti zabezpečuje to, že ak sa začnete zaujímať o nejaký typ myšlienok, o nejaký typ pocitov, tak vám ich bude prinášať viacej. Chápete? tomu rozdielu. Potom na budúce by sme si mali čo opísať. Že vizualizovanie nie je jedinou technikou manifestovania, že veľakrát ľudia vizualizovanie používajú na svoj cieľ, aj keď pre nich je to nesprávna technika v tom danom období na ten daný cieľ, podľa toho, ako osobnosťou práve v tom danom období oni sú. <laughs> Ďakujem vám za pozrieť tohto videa, priateľia. Moje meno je Michal Drienik a som viete čo? majster manifestovania. Som motherfucking manifestor. <laughs> Inak povedané, ak ste hľadali niekoho, kto vás naučí manifestovať, celý tento YouTube kanál, alebo Spotify, alebo kde to pozeráte, je práve o zmene vašej reality pomocou vašej sily myslenia. Ak by ste chceli ale komplet návod, dozvedieť sa všetko, všetky chyby, ako sa im vyvarovať, ako manifestovať, ako si zadať cieľa, ako ovplyvniť realitu vo váš prospech, zbaviť sa tých problémov a starostí, toho pocitu nedostatku, chudoby, toho, že veci nejdu tak, ako by ste chceli a preľadiť sa na realitu, kde vám veci vychádzajú, kde vám všetko prichádza v ústraty, kde sa vám darí a kde sa cítite v správny čas na správnom mieste, ako keby ma všetko nejaké zázračné načasovanie, tak mám pre vás návod videokurs manifestácie. Nájdete tam 53 videí, je to 13 hodín video obsahu plus 8 bonusov zadarmo, ktoré teraz dostanete gratis k vášmu videokurzu manifestácie. Na webe michaldrenik.sk si môžete prečítať viac informácií, ako videokurs manifestácie vyzerá. Viac ako tuším, že 180 recenzií od ľudí, ktorí majú videokurs manifestácie a samozrejme cenu a proces toho, ako to celé funguje. Tak ja sa na vás teším a čakám vás vo videokurze manifestácie na webe michaldrenik.sk. Objavte silu myslenia aj vy a zmente si váš vlastný život.